Som dosť pekný? No. Stačí. Zdar, moje meno je Charles a vítam ťa pri dnešnom videi. Okay. Takže dneska som tu s Maťom Šuhajdom a pozdrav. Čaute. A ideme proti sebe eliminačný súboj, ďalší v sérii Charles vs Archery. Maťko je druhý adept na porážku. Ale prestaň, však ťa zneužívam na dobré veci, nie? Pozor, my sme ho vytiahli z domu a on dávno nestrieľal, ale je dobrý strelec. Reálne chalan strieľa po 2 mesiacoch? Po 3 mesiacoch, hej? A má dojebať rameno. Ja strieľam ako predtým z Matthews TRX 38, Gen 2. Maťo strieľa z PSX Tech. Dobre, čo je nejaký look z roku 2010 sa mi zdá. Takže... Nevadí tak. Špecialikátom toľko, že je to one cam systém, to znamená, že jedna latka je goodová, druhá je deformovaná. A teraz si dáme 3 kvalifikačné kola a potom, 3 kvalifikačné a potom ideme elimináciu, hej? Dobre, vidíme sa po... Každý máme na jeden výstrel 20 sekúnd, ešte si ideme strihnúť, toto to začína. Začínaš. Takže Maťo má prvých 20 sekúnd, skúšťaj 20 sekúnd. Desať, 9, 8, 7. No do riti. Nie. Mariana. 10. 10, 9. Desať.
Lebo sa proste nudí a chce ukázať na prvých videjkách, že je silnejší. Nie, len nemám žiadneho lepšieho supera v tomto klube. A ďalšie videjko bude so samom Noskom, kedy pôjdeme eliminácie. Nie s mojím drahým Mattheuskom ľúbeným, ale s takým somarinom olympijským. Takže Maťo, you can shoot first. Hej, no. Maťo, vypni si to mikrofón, keď strieľaš. Ha. Nice. Počkaj, ukradnem jeho čelo. No, takto sa skončila súťaž. Žiadne cmuľanie. Láska. Maďa! Ja ju netýram, ja ju platím. Tam. Na platformu. Takže máme po eliminačnom súboji s Maťom. Ospravedlňujem sa za kvalitu zvuku, ale hold, no nie sú mikrofóny, nie sú many. Ale keď dáš odber a pozdieľaš, tam budú. Dobre. Maťo, ty si mal 118 bodov, čo je ako pekný výsledok. Okay. Po 3 mesiacoch nedržal lúk, 1 M-ko, dobrý výsledok. Hej, dobrý, nemyslím to len. Ja som mal na ono výsledok 135. Ja viem, je to viacej, ale kľudne zabýva, nerozprahaj ma. Či som ti už porazil? Hej, raz si ma už porazil, to je pravda. Ale preto je to zle pre mňa, lebo to je v podstate len čisté deviatky. Čiže ja mám šancu vyhrať. Ale teda, Maťko, tu je tvoja odmena za to, že si sa išiel, prehral proti mne. Ďakujem. Tak, a to by bolo pre toto video všetko. Dobre, chcem sa týmto ospravedlniť Vladiške, mojej najdrahšej, ktorá je momentálne chvíli za kamerou. Vystrč ruku. Vladi, mám ťa strašne rád a chcem sa ospravedlniť, lebo som dodrbal jej meno, dal som ho takto a to meno by malo byť takto. Takže, I'm so sorry. A to je bolo ospravedlnenie a naozaj všetko k tomuto dnešnému videjku. A ak táto ťapa nahrávala vtipné zábery, no tak teraz nasledujú. Ľubíme ťa. What? Ľubíme ťa. What the fuck? No mňa to neužívajú, ako vždy. Ja budem dneska časomier. A kamera girl.